Milí občania, ostávam ešte v našej téme a to je odliv ziskov zahraničných korporácií zo svojich materských zemí do zahraničia. Nech sa páči, milí občania, pozrite si aktuálnu tabuľku, ktorú som urobil za minulý rok. To sú čisté zisky zahraničných korporácií, ktoré urobili tu na Slovensku za minulý rok. Na obrazovke ju vidíte a nech sa páči, pozerajte so mnou. Firma Kia. Čistý zisk vyše 680 miliónov eur. Vyše 680 miliónov eur. Volkswagen, vyše 280 miliónov eur čistý zisk. Pozrime na Slovnaft. A ten sa o chvíľu ťaha na 400 miliónov. Hej. Pozrime na naše banky v úvodzovkách. Všetky banky majú ročný zisk, čistý zisk vyše 200 miliónov eur. Slovenská sporiteľňa je na úrovni 289 miliónov eur čistý zisk. VUBčka Tatra banka okolo 200 až 250 miliónov čistý zisk. Lidl, vyše 100 miliónov. Môžete vidieť Kaufland, okolo 80 miliónov. Orange alebo Telekom, okolo 100 miliónov. Allianz, okolo 100 miliónov. Tieto firmy sú všetko firmy so zahraničnou účasťou alebo zahraničné firmy, ktoré pôsobia tu na Slovensku. A tieto zisky, ktoré ste tu videli na obrazovkách, vidíte, vyvážajú von do zahraničia. Navyše, zahraničné korporáty tu na Slovensku si dobre žijú už dlhú dobu. Zamestnávajú tu našich občanov, našich spoluobčanov ako zamestnancov za zlomkové mzdy, opakujem, za zlomkové mzdy, ako zamestnávajú tie isté firmy ľudí vo svojich materských firmách v západnej Európe. Opakujem, robíme tu za zlomkové mzdy a častokrát v oveľa horších pracovných podmienkach. Za ďalšie, rôzne obchodné reťazce, respektíve potravinové reťazce ponúkajú, respektíve predávajú suroviny, jedlo, respektíve potraviny v oveľa horšej kvalite, ako ponúkajú tie isté suroviny a tie isté značky na západe. Čiže my tu na východe vo finále kupujeme mnohorazí za vyššie ceny ako na západe, horšiu kvalitu jedla, surovín alebo vo finále potravín. To, čo má znamenať. A tieto firmy tu budú odlievať tieto zisky a nikto s tým nič nerobí. Milí občania, pozrime si aj dnešného prezidenta. Ako tieto veci 2 roky naspäť, keď boli voľby a bolo potrebné ľudí obalamutiť a oklamať, ako tieto veci napádal a atakoval. Vypočujme si ho, aby sme si to osviežili. Ako sa na tieto veci vyjadroval. Nech sa páči. Ako je možné, že veľké obchodné reťazce potravinové získavajú na Slovensku podstatne väčšie zisky, ako zarábajú v Nemecku, Rakúsku alebo Taliansku, skade pochádzajú tieto. Jednoducho si tu dovolia robiť to, čo si doma nedovolia urobiť. Preto aj tu silný štát a silná ruka musí buchnúť im po prstoch a povedať, nebudete tu zbedačovať tento národ a toľko na nich zarábať, zbedačovať tento národ a toľko na nich zarábať, zbedačovať tento národ a toľko na nich zarábať. Áno, počuli sme dnešného prezidenta. Dobre, čo to hovoril? Že oni zatočia s touto situáciou, s tými zahraničnými korporátmi a reťazcami, ktoré už nebudú ďalej využívať slovenský národ? No, ja nič také nevidím. Ani u prezidenta, ani u SNS-ky, ktorá vykrikovala 2 roky naspäť, keď boli voľby do Národnej rady, ako toto budú riešiť. Andrej Danko, Rudolf Huliak, všetci vykrikovali o tom, ako sa budú zisky zahraničných korporátov riešiť, pretože takéto odlievanie nie je možné. Milí občania, vy ste niečo videli? Ja som videl iba to, že za minulý rok, podľa údajov NBS-ky oficiálnych, bolo odliaté zo Slovenskej republiky 9 miliárd eur vo forme čistých ziskov. Ja som videl iba to a nič iné. Čiže chcem týmto videom a týmito dátami a číslami jednak informovať občanov, aký odliv na Slovensku existuje aj za minulý rok a vyzvať týchto politikov, aby okamžite začali riešiť nové sadzby daní z dividend a zmenili aktuálne sadzby, ktoré vidíte aj tu na obrázku, na vyššie percentá, pretože takýto odliv ziskov nie je zo Slovenska možný. Iba 1% alebo 2, ktoré by boli zvýšené na týchto sadzbách, ktoré máme uzavreté s okolitými štátmi, by znamenali desiatky miliónov eur do štátneho rozpočtu. Opakujem, iba 1 alebo 2% zdvihnuté znamenajú desiatky miliónov eur. Milí občania, vyzývam týmto vládu a vládnych poslancov, aby začali konať, aby tieto sadzby zmenili a získali peniaze do nášho štátneho rozpočtu v období konsolidácie od zahraničných korporátov, ktoré sa majú na Slovensku veľmi dobre. Ďakujem pekne.